Takže dobrý deň. No, vyšla Squid Game 2 a chcem vám ukázať také tie vecičky, s čím hádžete. A to sú z papiera vyrobené. Vám ukážem. No tak toto je veľké. A vedeli ste, že sa dá urobiť ešte menšie. Blížime sa ku 10 odberateľov. Tak. No, proste vám ukážem. Toto je menšie. To je ešte menšie. Vidíte? A stále mi tu vyskúkuje to, takže potom je tu takéto ešte menšie, potom je tu takéto, to má 3, toto som nevedel, potom tu je takéto menšie, čo má 4, potom z toho urobíme taký menší. Potom tu to je takéto. Teraz urobíme kvapku. Väčšie po najväčšie. Tak. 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 A toto. No, takže dobré. Bolo to krátke, iba také, no trochu tak